Prievidzka samospráva sa snaží zmeniť vzhľad mestského parku a zatraktívniť ho pre obyvateľov. Jedným z krokov k zlepšeniu je nedávne vyčistenie jazierka. V poslednom čase sa však mení na zelenú bažinu. Obyvatelia na to upozorňujú aj na odkaze pre starostu. Jazierko pri opekanisku je v žalostnom stave, bez prítoku a odtoku vody. Megaliaheň pre komárov. Škoda, že napriek vybagrovaniu k zlepšeniu neprišlo. Jazierko je naplňané vodou z rieky Nitry. Výška vody v ňom súvisí s výškou hladiny v rieke. Preto ak voda v rieke klesne, nastáva problém s napúšťaním jazierka. Riešením tohto problému je taká neviditeľná hrádza, ktorá v rieke je a ktorá zabezpečuje zdvihnutie hladiny v rieke, čím dokážeme samozrejme zabezpečiť dostatočný prítok do jazierka. Vstupovať do koryta rieky môžeme len s nejakou určenou technikou, čiže momentálne čakáme na vhodnú techniku a myslíme si, že do týždňa, maximálne dvoch týždňov tento problém odstraníme. Takýmto spôsobom samospráva už viackrát zabezpečila prítok vody do jazierka. Nie vždy však zabrany vydržali silné prúdy v rieke a došlo k ich porušeniu. Preto treba prítok vody opäť obnoviť. Tak ako sme postupovali aj v minulosti obdobnými zásahmi, tak to urobíme aj v tomto prípade. Voda v jazierku nie je znečistená chémiou, ide o klasický živý biotop. Zelené sfarbenie je spôsobené sinicami, ktoré sú prirodzenou súčasťou vody. Samozrejme, ale aj o túto plochu sa treba starať, nejakým spôsobom ho regulovať, pretože je vytvorená umelo. A teda musíme do nej robiť aj umelé zásahy a dá sa povedať takýmto spôsobom tak milo bojovať s prírodou.